Predstavte si krásny májový večer, niekde na horách alebo na okraji lesa a pohľad na hviezdnu oblohu. Vo vesmíre vidíte súhvezdia, niektoré možno poznáte, niektoré nie. Možno veľký voz, malý voz, Kasiopeju, ale všetko ostatné je pre vás väčšinou neznáme. Možno netušíte, že rovnako bohatý vesmír, rovnako bohatý svet sa nachádza priamo pod vašimi nohami, v pôde. Svet pôdnych organizmov je vesmírom, ktorý máme na dosah ruky. V tomto vesmíre je rovnako nekonečný počet živočíchov a ďalších organizmov. Ich počet je väčší len pod vašimi nohami, ako všetkých ľudí na planéte Zem. A počet druhov, ktoré môžete na rovnakej ploche stretnúť, je väčší ako počet všetkých druhov, cicavcov, vtákov, obojživelníkov, plazov i rýb, ktoré žijú na území Slovenska. Tento svet je fascinujúci a napriek tomu ho väčšina ľudí vôbec nepozná. A keď ho pozná, tak ho skôr pozná ako príklad niečoho, čo je odporné, strašidelné, hrozné, čoho sa treba báť. Filmoví tvorcovia veľmi často práve u pôdnych príšerok hľadajú nejakú motiváciu alebo inšpiráciu, aby vytvorili svojich mimozemšťanov alebo nejaké príšery z vesmíru, ktoré trápia ľudí. Schválne, poznali by ste, ktorá z týchto fotiek je skutočný organizmus, ktorý žije na Zemi a ktorá je z filmového plátna. Lebo sú tam aj tie, čo žijú naozaj v pôde. Ale nemusí to byť len odpor a strach. Pôdne organizmy sú mimoriadne zaujímavým predmetom štúdia. Ja som sa rozhodol študovať práve tieto organizmy. Hľadám, čo robia, prečo to robia a ako to robia. Na to človek musí preniknúť do mikrosveta a pozerať sa, čo žije v pôde. Pravda, môžete to skúšať takto s lúpou, ako vidíte na obrázku, ale aby sme to videli naozaj, musíme použiť mikroskopy a špeciálnu techniku. A ani to nemusí sám o sebe stačiť. Pôdni biológovia väčšinou študujú pôdne organizmy tak, že ich najprv vyextrahujú z pôdy špeciálnym spôsobom do alkoholu a potom ich študujú mŕtve. Ale ak chcete vidieť, ako sa tieto organizmy pohybujú, ako žijú, ako žerú, ako sa pária, potrebujete ich vidieť živé. A na to musíte mať špeciálne prístroje, musíte vedieť, ako na to, musíte vedieť, ako ich vyextrahovať. A potom to, čo je najviac zložité a čo je ale najviac fascinujúce, ako to ukázať ostatným. Keď som tento svet videl prvýkrát, bol som nadšený. Mne to pripomínalo planiny vo východnej Afrike, Serengeti. Máte tam antilopy, máte tam tigre, máte tam všetko, čo si len viete predstaviť, v hrsti pôdy pred sebou pod mikroskopom. Snažil som sa teda získať nejakých priateľov, kameramanov, presvedčiť ich, aby tento úžasný svet pomohli natočiť. Ale všetci mi povedali, je to príliš malé, uteká to pred svetlom, toto sa natočiť nedá. Nezostalo mi teda nič iného, než poctivo pracovať 35 rokov mimochodom a hľadať cestu, ako tieto organizmy, tieto zvieratá natočiť. Nakoniec, možno aj práve vďaka tomu, že toto je vlastne moje druhé zamestnanie, že to robím len po nociach, o víkendoch alebo cez prázdniny, musel som sa venovať tejto práci hlboko v noci. A ukázalo sa, že práve hlboko v noci tieto organizmy naraz sa začnú chovať ako filmové hviezdy a začnú hrať aj pre film. Prestanú utekať, prestanú sa plašiť a môžeme sledovať ich skutočné životné pochody. Zábery, ako vidíte teraz, sú zábery naprosto unikátne. Takto žerúceho roztoča ešte nikto nenatočil. A samozrejme sú za tým roky a roky práce. V každom prípade ale je zaujímavé pozerať sa na tieto zvieratá z hľadiska funkcie, ale môžeme sa na ne pozerať aj z hľadiska toho, že sú krásne. Pozrite sa na tieto snímky, to nie sú príšery z nejakého motrelca. To sú nádherné štruktúry, ktoré môžeme pod povrchom pôdy nájsť a ktoré môžu byť inšpiráciou pre šperkárov, pre výtvarníkov, pre textilných návrhárov. Vidíte krásne štrikované punčošky alebo mikroštruktúry. Tento pohľad na pôdny svet je naprosto fascinujúci. No ale na čo to vlastne všetko je? Prečo to v tej pôde máme? Je to veľmi jednoduché, ale než sa tam pozrieme, musím vám ešte predstaviť jednoho pôdneho hrdinu.
naprostého premianta v tom, čo dokáže prežiť jeden organizmus. Vyzerá tak trochu ako z iného sveta. Toto je medvedík alebo tardigráda. Maličký, milimetrový organizmus žijúci v pôde. Vydrží takmer všetko. Zmrazenie na minus 200 stupňov, radiáciu, ako keby vybuchlo 10 Černobylov, medzihviezdny priestor, absolútny nedostatok kyslíku, absolútny nedostatok vody, všetko prežije. Keby sme ju vystrelili na Mars a keby tam náhodou dopadla do kvapôčky vody, bude žiť ďalej. Takže tento organizmus je príkladom toho, že môže sa život šíriť aj medziplanetárnym priestorom. Ale pozrime sa teraz na to, prečo vlastne tento svet vznikol. Celé je to o tom, že rastliny vďaka fotosyntéze dokážu zachytiť slnečnú energiu a vytvárajú biomasu. A táto biomasa skôr alebo neskôr skončí ako biomasa mŕtva. Keby nebol ten proces nejakým spôsobom ďalej ukončený, všetko by sa premenilo na mŕtvú biomasu, zostali by sme v hrbách mŕtvého lístia a systém by sa za chvíľu zastavil. Ale máme tu práve tieto podné organizmy. Tie mŕtvú biomasu najprv naporcujú na malé kúsky a potom odovzdajú baktériám a hubám, ktoré ich začnú rozkladať. A rozkladajú ich postupne až na živiny, ktoré sa môžu znovu využiť pre rastliny ako zdroj ich výživy. Takže ak sa pozrieme na zjednodušenú schému, ako tento systém funguje, môžeme vidieť v normálnych podmienkach, že v spolupráci pôdnych zvieratiek alebo príšeriek, baktérií a húb vzniká akási firma, ktorú nazvime príšerky SRO, ktorá má na starosti recykláciu biologickej hmoty. Vedecky sa všetky tieto organizmy nazývajú edafon. Mŕtvú organickú hmotu postupne rozkladajú až na minerálne látky a minerálne látky sú vlastne zdrojom výživy pre rastliny. Takže je to veľké recyklačné stredisko. Ale nie úplne všetko, čo sa do systému dostane, sa zmení na minerálne látky. Určitá časť sa premení na tzv. Humusové látky. A humusové látky stále obsahujú veľké množstvo organického uhlíka a prispievajú k vytváraniu veľmi špecifickej pôdnej štruktúry. Prečo je pôdna štruktúra, si za chvíľku ukážeme. Ale to podstatné je, že vďaka tomu, že časť organickej hmoty zostane viazaná v humusových látkach, množstvo CO2, ktoré sa odoberie zo vzdušia cez biomasu a uloží do pôdy, je vyššie ako množstvo, ktoré sa uvoľní dýchaním pôdnych organizmov. Pôda sa tak stáva zásobníkom vlastne fosílneho uhlíka a pomáha nám veľmi významne s bojom proti klimatickým zmenám. Toto je fotka pôdnej štruktúry. Pôdna štruktúra, ako vidíte na fotke z rastrovacieho mikroskopu, je mimoriadne zložitá a komplexná vec. Je tu plno maličkých zákutí, chodbičiek, cestičiek, vrstiev a vláken. Tú štruktúru nie je jednoduché popísať a môže sa kľudne stať, že drobný pôdny roztoč, ktorý je na jednom konci tohto priestoru a ktorý je na druhom konci toho istého priestoru, v skutočnosti možno od seba 2 mm, sa nikdy v živote nestretnú. Práve preto, aký je ten systém zložitý. Na čo je tá štruktúra dobrá? No predovšetkým na to, že dokáže ako špajza držať tie pôdne živiny. Tie sa naviažú na pôdnu štruktúru a rastliny si ich môžu vziať vtedy, kedy ich potrebujú. A súčasne práve zložitý priestor funguje ako špongia, ktorá zadržiava vodu. Pozrime sa teraz na systém, ako by to vyzeralo, keby sme mali vedľa seba pôdu s dobrou štruktúrou a s veľkým množstvom organickej hmoty a vedľa nej pôdu, kde je organickej hmoty málo a štruktúra nie je príliš dobrá. Ak na takúto pôdu naprší rovnaké množstvo vody, stane sa toto. Cez pôdu s dobrou štruktúrou tá voda preteká pomalšie. Zostane jej oveľa viac zachytenej práve na pôdnej štruktúre a nevyplavuje žiadne živiny. Zatiaľ, čo v pôde, kde chýba organická hmota a štruktúra je narušená, voda pretečie rýchlo, v tej pôde jej zostane málo a má ešte tú vlastnosť, že práve živiny vyplavuje a zo systému sa strácajú. Keď sa pozrieme na zdroje organickej hmoty, ktoré sú zásadným vstupom do tohto systému, musíme začať v lese, pretože väčšinu našeho územia kedysi pokrývali lesy. A ak si vezmeme množstvo vyprodukovanej organickej hmoty v lese ako 100%,
A chceme naraz na tomto území, povedzme, pestovať obilie alebo niečo iné pre našu vlastnú obživu, musíme najprv les vyrúbať. Vyrúbaním lesa sa dramaticky zníži celkový objem produkovanej biomasy v systéme. Je to predovšetkým v tom, že nad zemou tej biomasy nie je toľko. Koreňov zostáva takmer rovnako. Ale keď tento systém potom premeníme naozaj na pole a začneme na ňom pestovať obilie, veci sa začnú meniť. Samozrejme, že našim záujmom je, aby sme toho obilia mali čo najviac. Takže sa snažíme zvýšiť objem produkovanej biomasy nad zemou. To sa nám darí. Môže to byť až dvojnásobok toho, čo rastie normálne na lúke, ale úplne ináč to vyzerá pod zemou. Korene našich plodín nie sú príliš obsiahle, nie sú príliš veľké, lebo rastlinky krmíme hnojivami a nemusia investovať do vyvíjania koreňov a hľadania živín. Takže celkový objem vyprodukovanej biomasy je zase menší. Je to menej než 40%, zhruba 37%. A otázka je, čo sa s touto biomasou stane. Ostáva naozaj k dispozícii pre pôdne organizmy? V skutočnosti to tak nie je. Predovšetkým, a samozrejme, my pestujeme obilie práve preto, aby sme si mohli upiec svoj vlastný chlieb, aby sme mohli nakrmiť svoje zvieratá. Takže 40 až 60% produkcie odvezieme z pola pre našu vlastnú potrebu. Na poli zostáva len 16% pôvodného množstva. A ešte ani toto nemusí byť koniec. Veľmi často sa stáva, že odvážame aj ostatnú biomasu, ktorú sme schopní z pola zobrať. Slamu alebo pozberové zvyšky. Na energetické využitie alebo iné využitie. Ľudia majú pocit, že je zbytočné, aby tam tá biomasa len tak zhnila na poli zbytočne. Lenže v skutočnosti táto biomasa nehnie na poli zbytočne. Je zdrojom energie pre pôdne organizmy. Takže zhnie veľmi, veľmi užitočne. V skutočnosti ale necháme pôdnym organizmom iba 5 až 10 % toho, čo mali pôvodne k dispozícii a s čím musia vystačiť, aby prežili. Takže ak sa pozrieme znovu na systém v pôvodnom akumulačnom režime a skúsime si predstaviť, čo sa deje v systéme, keď z neho urobíme intenzívne pole, stane sa toto. Dramatickým spôsobom sme zmenšili objem mŕtvej biomasy. Takže príšerky SRO takmer krachujú, nemajú čo žrať, nemajú s čím prežívať a musia hľadať iné zdroje energie. A jediné, čo môžu využiť, je organická hmota, ktorá bola dlhodobo uložená v pôde, humusové látky. Začnú ich teda rozkladať, vidíme červenú šípku a to, čo sa dlhodobo ukladalo, ten uhlík, ktorý v pôde bol, sa naraz začne rozkladať a uvoľňovať. Množstvo CO2, ktoré z pôdy začne unikať, je teda vyššie než množstvo, ktoré sa ukladá. Pôda začne degradovať, stráca pôdnu štruktúru, stráca vodu a minerálne živiny, aby stačili pre naše plodiny, musíme doplňať stále častejšie minerálnymi hnojivami. Tento systém nazývame exploatačný a vedie bohužiaľ k degradácii a k znižovaniu kvality, úrodnosti a zdravia pôdy. Pôda s rozbitou štruktúrou dlho nevydrží. Práve preto, že štruktúra je voľná, je veľmi jednoducho odplaviteľná alebo môže ju odfúknuť vietor. Takže erózia môže robiť obrovské škody. Odhady, aké množstvo pôdy môže vziať erózia, povedzme vodná erózia, na území Slovenska sa pohybujú až na úrovni 6,5 milióna tón každý rok. Pre vašu predstavu je to asi to isté, ako keby sme naložili 43 tisíc kamiónov pôdou a odviezli ju preč každý rok. Dĺžka cesty, na ktorej by museli byť tie kamióny v rade usporiadané, by dostačila z Bratislavy až do Islamabadu. Musíme tomuto nejakým spôsobom zabrániť, ale najprv sa pozrime, či to je vlastne teória, alebo či sa to skutočne v praxi takto deje. Na mapke vidíte, kde sú najintenzívnejšie oblasti poľnohospodárstva v Európe. Čím tmavšia barva, tým intenzívnejšie poľnohospodárstvo. Je to logické, že tieto oblasti sú miesta, kde sa ľudia už od minulosti najviacej usadzovali. Boli tam najúrodnejšie pôdy. Boli tam pôdy, kde bolo najviac uhlíka v pôde. A ako to vyzerá dnes? Tmavomodrá farba sú miesta, kde je uhlíka najmenej. Za dobu, kedy hospodárime na úrodných pôdach v Európe, ale aj inde vo svete, sme dokázali 40 až 60 % organického uhlíka
vypustiť do vzduchu, stratiť. Stratili sme organický uhlík, stratili sme pôdu. Musíme sa teda snažiť nejakým spôsobom prísť na to, ako zabrániť pokračovaniu tohto procesu. Ak si predstavíme ten pôdny systém na tejto schéme, môže byť teda prirodzene v akumulačnom režime alebo na tom intenzívnom poli v režime exploatačnom. My nevieme presne, kde leží tá vyrovnaná udržiavacia hladina, kde pri najmenšom pôdu už ďalej neničíme. Ale musíme sa snažiť dostať ju nad túto úroveň. Len tá je totiž udržateľná dlhodobo. V momente, keď sa dostaneme do exploatačného režimu, všetko, čo pôda stráca, musíme postupne nahradiť sami. Musíme dodávať vodu, musíme dodávať živiny, musíme brániť pôde, aby bola odnášaná, lebo nemá štruktúru, musíme sa o ňu stále starať. Môžeme to samozrejme skúsiť riešiť takto. V skleníkoch vieme pestovať plodiny aj úplne bez pôdy. Všetko, čo potrebujú, dostanú v trubičkách, cez nejakú rašelinu, doplníme im živiny, doplníme im vodu, doplníme im teplotu, postaráme sa úplne o všetko, vrátane opeľovania. Ale ak by sme toto mali robiť pre výživu celej planéty, výsledok by bol katastrofálny. Nedokázali by sme vyrobiť množstvo potravín, ktoré potrebujeme na to, aby sme uživili svet. Takže jediné, čo nám zostáva, je vrátiť sa k príšerkám SRO. Iba oni totiž dokážu vytvoriť pôdnu štruktúru a starať sa o to, aby pôda fungovala tak, ako má. A k tomu im musíme pomôcť. Môžeme im pomôcť aj tým, ako sa staráme o krajinu. Vytvárať remízky, kde vzniká organická hmota, a ktoré sú ukrytom pre pôdne organizmy, z ktorých môžu znovu dostať sa do polí. Môžeme pestovať medziplodiny. Keď zoberieme tú hlavnú plodinu, medziplodina má tú vlastnosť, že pokrie pôdu aj mimo sezónu a všetká organická hmota, ktorá vznikne, sa potom môže zaorať a môže podporiť pôdne organizmy. A môžeme prispieť aj každý z nás organickú hmotu, ktorú vytvárame, ktorú nespotrebujeme doma, alebo pri nejakých iných činnostiach môžeme kompostovať a postupne vracať na pole. Každopádne musíme urobiť to, aby pole dostalo naspäť, čo je jeho pohodnou hmotou. Aby príšerky mohli fungovať, potrebujú mŕtvú organickú hmotu. A my vlastne vieme, ako na to. Keď nemáme žiadnu inú možnosť, môžeme sa vrátiť k starému dobrému maštalnému hnoju. Vďaka nemu sa pôdne organizmy znovu naštartujú. Vďaka nemu pôda zase začne fungovať tak, ako má. Začne držať vodu, začne držať živiny, začne držať štruktúru, prestane ju brať erózia a môžeme čakať, že takto bude fungovať aj dlhodobo. Ak teda chceme, aby pôda nakrmila nás, aby sme dostali svoj chlieb, svoju vodu, aby sme mali minerálne látky pre živiny, aby sme mali obilie pre naše zvieratá, musíme predovšetkým nakrmiť pôdu my. Ak nakrmíme pôdu, pôda nakrmí aj nás. Ďakujem pekne.